Pekný podvečer aj pri športe. Začíname basketbalom. Bedružstvo mužov sa predstavilo na domácej palubovke. V 17. kole druhej ligy privítali rožňavskí basketbalisti družstvo Capybari Košice. Minuloročný účastník prvej ligy odštartoval v Rožňave lepšie ako domáce družstvo, ktoré však svojmu superovi bolo vyrovnaným partnerom. Prvú štvrtinu vyhrali hostia o 4 body, druhú o 2, v polčase tak domáci prehrávali 43-49. Aj po zmene stran bola hra vyrovnaná, pred záverečnou časťou prehrávali rožňavskí basketbalisti 60-66. Zlom nastal na začiatku poslednej štvrtiny, ktorú domáci pomerom 11-3 otočili a víťazstvo si v závere nenechali ujsť. BKŠ PD Rožňava B, Capybari Košice 81-77. Najlepším strelcom bol Matúš Adam, ktorý dal 26 bodov. Najbližší víkend sa pred domácim publikom predstaví aj A družstvo mužov, ktoré privíta dve bratislavské družstva. Stretnutia začínajú v sobotu o 17:00 a v nedeľu o 13:00 hodine. Teraz prejdeme na hokej. Už druhú sezónu pôsobí v Rožňave Gemerská amatérska hokejová liga. V tomto ročníku sa v nej predstavilo 6 družstiev z Rožňavy a okolia. Počas zimnej sezóny odohrali družstva 20 kôl. Vyvrcholením súťaže bol záverečný turnaj, ktorý sa konal minulú sobotu. Víťazom druhého ročníka sa suverénne stalo družstvo Befory pred družstvami z Medzeva a Revúcej. Na ďalších priečkách sa umiestnili rožňovskí juniori, družstvo Pače a BSS Rožňava. Toľko šport. Vysielanie Rožňovskej televízie pokračuje maďarským magazínom so Žokou Palčo a magazínom Košického samosprávneho kraja, v ktorom uvidíte, ktorá rožňovská budova bude v najbližšom čase zrekonštruovaná. Prajem vám ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia.